Čaute, poďme si ukázať ešte React, na ktorom budeme pracovať. Bude to vyzerať nejak takto, nepôjde tu o design, pôjde tu hlavne o funkcionality, o to, aby sme to postavili na systéme React. A budeme mať v podstate dve aplikácie. Jedna bude predpoveď počasia, druhá bude zoznam úloh. Hlavička a petička sa meniť nebude, meniť sa bude iba obsah túto v strede, čiže keď dám predpoveď počasia, keď kliknem na tú moju podstránku, tak sa to zmení na ten daný obsah. No a v podstate React je určený na to, aby sa tá stránka čo najrýchlejšie načítala, čiže v podstate ono k refreshu ani nedochádza a tie elementy, všetok ten obsah sa načítava cez JavaScript v pozadí, čiže keď kliknem na predpoveď počasia, nenastane žiaden refresh, všetko sa načíta hneď túto JavaScriptu v pozadí a používa sa hlavne pre nejaké e-shopy, kde je viacej produktov, kde treba toho trošku viac načítať, ale my si to ukážeme teda ten React na tomto príklade a budeme tu mať napríklad pridávanie nejakých tých úloh, čiže pridám si úlohu, dám uložiť úlohu, pridá sa mi tuto na tú ľavú stranu, ale taktiež tie úlohy tu budú uložené, takže ja keď dám refresh, mám tu tie úlohy, pridám napríklad mlieko a dám teraz, že ale je dôležitá úloha, tak teraz to bude mať hrubým, vyznačené, dám refresh, prídem tu o týždeň, ostanú mi tie úlohy tu ako boli, s tým, že môžem kliknúť na zmazať, zmaže sa mi to, takže pridáme si toto, pridáme si ešte aj prepínanie jazyka, dám si anglickú verziu, a mám všetko po anglicky, dám si predpoveď počasia, mám to stále v angličtine, ale dám si slovenčinu, všetko sa mi preloží naspäť. Tuto sa dáta budú získavať z tejto stránky, tejto externej stránky a keď prídem, dám si Košice a kliknem na zistiť, tak sa mi aktualizujú moje dáta, takisto to mesto sa vloží sem, to, na ktoré si tu kliknem a teda kliknem ešte sem. Čiže to, ktoré si vyberiem, sa dá sem to mesto. Tu predpoveď mám vždy na 3 dní, ale dá sa to jednoducho zmeniť aj na viac dní, pretože automaticky sa to generuje z toho počtu, koľko si my navolíme. Takže nemáme to až tak extra napevno nastavené, takže viete si to potom rozšíriť o ďalšie dni, keby ste chceli. Takže prepínač jazyka, predpoveď počasia, zoznam úloh. Ukážeme si tu veci v tom Reacte, ako sú komponenty, router, hooks, props a takisto pôjdeme na Git a GitHub, takže ešte toto som chcel ukázať. Dobre, to je všetko. Čaute.